Takže tu máme skrytý ten termistor na výhreve dečky, na vyhrievací dečke. Išiel som ho vymeniť, ale zistil som, že je vlastne iba opretý o tady títo vyhrievané drôty. Takže ho skúsim posunúť a keď ho posunem, tak už relátko nerobí cvak, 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 trt, trt, ale pekne zapne, vypne, keď sa nahreje. Tak ho skúsim takto kúsek posunúť do tých drôtu a uvidíme, co to bude robiť. Každopádne som sa s tým trošku trápil, lebo som vymenil aj relátko, či to nerobí to cvakání v kuse. Dčku som už raz opravoval a po všetkých kontrolách mi vyšlo, že teda je to termistor. Aj som kúpil nové a práve som ich išiel vymeniť, teda som ho išiel vymeniť a zistil sa toto. Takže nový sa dávať zatať nebude a uvidíme, či to a jak to bude hrít. Idem to vyskúšať. Takže termistor som posunul najprv príliš daleko od tých vyhrievaných drôtu a na druhý pokus sa mi to podarilo dať primerane blízko, aby to bolo regulovateľné. Pokúsim sa aj zachytiť ten zvuk, že cvakne a teraz to niekde pri dvojke, pri trojke zapína, vypína a pekne hreje. Takže si môžem aj regulovať tú teplotu. Vyskúšam to. Sa zaplo. Vyplo. Zaplo. Vyplo. Takže tak. Keď ho nechám na 5, je to príjemne teplé. Keď ho nechám na 2, tak je to menej teplé. Takže oprava sa zdarila. Zdúž.